Moje zlaty, ale sympatia, primátor, vážne. To te bajusy by som ti šunkala až do Bruselu, naozaj. Sympatia si, veľmi dobrý človek. Dvakrát som ho okradal, ani raz ma nezahlásil. Všetko dobre, naj sa darí, aby si srdce vždycky mal na správnom mieste, jak doteraz. Veľmi dobrý človek. Ja sa teším s ním, s ním. No, tak akože. A ten vedľa to, taký pán Palaš? Byť, hej, vedľa teba, pán primátor, sympatia. S vami by bol zažitok sa milovať, viete prečo? Lebo by mi vlasy do očí nepadali, primátor, hej. Sympatia, chrumko. Ale zase aj primátor nie je na zahodenie. Hlavu máte už na biskupa, načia počtu ťaháte vysoko. Veľká funkcia, zácny to človek. A to chvála Bohu. Konečne ľudia sme vyšli z ulity a môžeme sa tešovať. Lebo furt sme, ja som ani depresie nemal, bo ja som pracovala nočne, ale vy čo vy, no. Vieš, pani Marienka, už keď vy prestanete robiť, čo bude s nami, chápeš? Už to tu ani ty neviem predstaviť, že prídeš na obecnú úrad a ja vás budem vybavovať. Už aj teraz tej roboty bojím, že to budem musieť robiť. Normálne by som bola, že ja teraz nová doba choroba, vieš čo je, Mirka? PlayStation, Facebook, Instagram a hľadanie Pokémonov. Ja myslela, že ale to starý šedal na Facebook. Hej, aj že by mu levocké zvony zvonili. Tak pojci mi ošalil chlop. O ten vertikol to mešara da jakú želeninu kúpiť, aby sa deti najeli. Ide do mešara, ktorý, pán mešar, dajte mi 2 kg celiacie parky štanku salami, počíky, slaniny, aby sa deti najeli. Mešar sebe zobral novinky a začal čítať za autory. Neprebehliše, zaradšie do radu, Bertiše ohľadal, ktorý ve do radu, keď ja tu sám. Opäť pán Mešar, nerobte do mňa srandy, žena doma čeká deťa, aby sa najeli, dajte meso. Mešar číta ďalej novinky, autory, neprebehliše, ale zaradšie do radu, tak aj do radu, keď ja tu sám. Takže Berti nás zlostil, jak jednu vyjednú Mešarovi, Mešar dal dolu novinky, autory, kto me udrel, Berti? Tak ja viem, keď tu toľko ľudí ste mali. Tak ja viem, to vám bol udret. Mám ho rada, keby klupota kvitla Berti Orgova. Mirka, ale tak si poviem, keby som nemala suseda, to dneska deti nemám. Naozaj, čekal na bocana a bocani dostali vtáču chrypku. No a vidíš, to nemôžem tak fungovať. Nie, pán, ste veľmi smutný, pán poslaný. Ste unavený? Veľa ste vypil? Nie, práve že málo. Smutný je. Málo, Mirka, staraj sa o ňo. Budem sa modliť, že by mu vlasy zapúčali. Dobre, môže bude viac veselší, ale sympatický je len strašne smutný. Neboj sa, nepríde korona. Nie, všetko bude dobre, naozaj, čo sa trápiť moje. Pokiaľ všetko pôjde tak, jak to má ísť, bude dobre, naozaj. Pevne. Však do toho roku voľby, tá nemôže prísť korona. Nebo, prídem o kšefty, nemôže, nerečko, musí chodiť, máte mobil pekný, vidno, že nie ste chudobná, pani poslankyňa, máte Apple, dobrá značka, kde ho odkladáte, v tej kabelke máte koženej, ďakujem za informácie, ale vidno, že veľa sedela v kancelárni, bo ofinku je vyfúkalo do strany od ventilátora, hej, vidno, že sedíte nad zákonmi, no, pod zákon, nad zákonmi, a rozmýšľate, sympatická ste, pondelok očakávajte príval. Budete v Národnej? Domy v Národnej? A kde? Pokývajte aj. Budete v Bratislave? Ja prídem na stredu, ale keď budete v pondelok v Bratislave, povedzte dcere robí na Krížnej, aby prišla domu sa podpísať. Dobre, síce teraz na vypadovke. Viete, hej? Aby sa prišla podpísať a pôjde nazad. Dobre, ďakujem ti, Marienka. Dám ti aj šmaty, čo som dostala. Dobre, uvidíš. Tak ešte pre deti, keď tam môžeš porozdávať. Dobre, moja. Ja myslím, Mirka, že už tu nikda nepríde, vážne. Tak ju vystrašíme, že koniec života jej bude. Tam musíš, Mirka, ale šiša nezmenila. Nevidela som ce 2 roky. Tam sme buď dečka pijane pod stromom. Že nebude a bula. A tako ime... Ja nie... Počúvaj, ja som tak prežila dobre, lebo počúvaj, kto pije víno, dostáva vitamíny. Vy neviete to pochopiť. My nepijeme, pretože musíme, no akože, ako to nezvyk, preto bo sa chránime. Paj tu dcera dostala, čo, Nutrilon, toto mlieko pre deťa. Tak chytilo alergiu, spätný chod sa dušalo. Ja bola myslela, že umre. No nedalo sa, poviem ten povedal, že už požehnanie, že zomrie. Naliala som liter vina, dieťa žije ďalej, jo.
Ono chytilo spätný chod a vrátilo sa na svet. Vidíš, deťom treba dávať biopotraviny, rozumieš ma? Ešte víno nikomu neoblížilo, vieš moja? Však aj teraz som povedala paničke, telo nervy som dostala, Mirka, prišla mi povedať zo stavebného, že ja robím čierne stavby. A o tom pani, nie že dnes se ráno sušenku, bebe, dobré ráno, že mi také autorice. Ja čierne stavby, vy neznáte Bibliu? Pán Boh, keď stvoril svet, co povedal? Chodce na žen, podmaňujte sebe ju, nepovedal, idce na katastrálny úrad, moja zlata, hej. A ešte povedal, ploďte sa, množte sa, bo bieli nebudú vládať. Aj toto še dotrineme. Keby še dalo rozísť, aj trikrát rodím do roka, moja zlata. Mirka, ja ešte dneska prídem, bo za chvíľku zahrajú našo. Aj vy ste pekní dvaja. Poľsko, stadík. To je asi pán farár, pochválený Ježiš Kristus. Duchovný, aj ten, čo má kríž, je to farár, Mirka. Či nie? Keď bol farár, rada by som odpadla z povedelníci, aby mi dal dýchanie. Sympáťak ste, a jeden aj druhý. Tu bývate? Ja som vdova. Mirka, našla som ti parťaka. Neviem, ktoré, ale čo sa škrabeš? Dám ti zodak, chlapče. Ešte niž a už má alergiu na mne, hej. Napíš sa, vodičky, budeš potrebovať. Volaj ma mama, dobre? Na Bielehova píš problémy na mňa eurofondy moji. Sympatický sú, veľmi ste, bratia ste. Pekný. Fú, táto dobre, pod jednou strechou dvakrát. No ako dva, ja tak som chcela povedať. Veľmi pekný si aj ty a posiluješ. Vidno, bo máš bicep, biceps, triceps. A teraz sedíte dvaja jak SBSK, vážne. Viete, čo to znamená SBS? Stále bez sexu, fešaci, hej. Dúfam, že vo vašom prípade to tak nebude, bo ste veľmi pekní, krásni sú. Dáš mi na nich Mirka maila, alebo Facebook. Nepoznáš? Pozve ľudí, ho nepoznáš. Tak vpredu šedá väčšinu papalášu, aby si... Nie, ako smíšano sedia normálne ľudia. Tak, chápala som. Dobre, Mirka, však to je, ja ešte prídem. Ja sa takto dobre cítim, bo keď tu chodím, nikto nedáva pozor na svoje veci. Vieš, jak sa tu dobre pracuje. Naozaj, toľko veci som už vyzberala, ale chvála Bohu, netreba domov cekať. Pokiaľ še dá, treba využiť ten krásny voľný čas, ďakovať Božičkovi, že nepada kamenec. Tak padalo teraz u nás, co si poviem, Mirka, policia prišla, že ja ukradla Gaďovi bandúrky a ja to nie. Taká burka prišla, prietež mračná, keď začalo na polo padať. Voda splúkala bandúrky mi ku ubývačke, no tá nepotriezíš, moja zlata. Nenecháš vonkajšie, aj oplúkané bandúrky som mala. No vidíš, jak to je, pán Božko ma ľubí, všetko ku mne ide. Ale jak si utorí, Mirka? Chudobnému še i palec lame, keď do nosa dlúbe. Poveď, či nie, pravda, hej. Všetka bola muta, a potom še utorí, nie ten pijak, co veľo vypije, ale ten, co malo znieše, moja zlata, hej. Dúfam, chlapci, že dneska to roztočíme. Ty, hej, je krásne. A menom, jak sa voláte, bratia? Lukáš, Mare, to Biblia. Ja som kázala, že vy fara, hej. A môže, ste pravoslavní či Gréko? Gréko, tá za to môžete. No, bo inakšie, ja som viela, že to duchovný. Vidíš, ani si neviela, že máš takú na... A skadial ste z Vatikánu, či stadík? Z Fiany? Skadí? Smíšany? Do Šmíšan? Neznáš, majú poplacené za šmece, nie že ešte budem mať balamutu. Máte všetko vyrovnané. Dobre, chlapci, ja si vás podľa pachu nájdem, nebojte, už mi neutečete. Neutečete, no, to neuteknete. Takže, chlapci vám zahrajú, kľudne môžete si pokrútiť sa, pospievať, ja ešte prídem a uvidíte, budeme Žuro a Mirka, tešme sa, taký krátky život. Nikda neznáme, kedy nám nohy zašmerdza za cintírom, treba sebe to užívať. Lebo Virk nemá i zeme, znaš, ja nemám nic, ano, nebudú plakať, iba spoločnosti splatkové. Ty budeš, ja už mám bankrot vyhlásený. Počúvaj, 15 eur, 5 rokov mám splácať, platím a nemám nic. A teľa, keľo ja požičky nabrala, čo si povím. A jedno, nie tak sa, nie, pani poslankyňa, ste viela, že keď vyhlásim bankrot, už nemusím splácať ani homokredy, provident, triangel, quattro, nič. Ste viela, neviela, vidíte? My si budeme pinkať, ja vás niečo naučím a vy mi niečo posuniete. Ešte už bude zo mne šnívať, Snežka. Budete sa v noci skopovať, keď budete počuť môj hlas v hlave. Ale netešte sa, ja som rada, že ste tu.
A krásne sa smejete, taký široko zaberový, kvôli vám dneska nezoberiem rek Savrin. Vážne, tak ste ma upokojila, zlata ste Marienka, aj meno máte krásne. Len lodičky sebe do džubete, bo sa zapichnete do blata. Mirka sebe zjala trámky, tá ceho džubala. Trebalo, že by si zobrala trámky, bo paj sebe lodičky. Jaj, ma hrubý opätok. Som nevidela, bo tak máte špičku a som nevidela. Paj, teraz ju šeklou krížom s Vilejnou. Mirka moja. Dobre, ide pani moderatorka teraz. Mirka, neviem. Moderatorka ide, či kapela ide. Poprosím kapelu na stenu. Na stenu. No hore. Či jak sa povie, aby ste prišli zahrať pre Mirku všetko krásne reské, okrem už ma obklúčili. Dobre, uvidíme sa po reklame. Nech sa páči. Thank you.